mesiacmi ma kontaktoval Štátny inštitút odborného vzdelávania a trasľavým hlasom plným smútku mi povedali. Peťo, máme program s názvom Duálne vzdelávanie. Je to skvelá príležitosť pre stredoškolákov získať skúsenosti v obore, ktorý študujú, niečo si zarobiť a hlavne získať výhodu praxe pred vstupom na pracovný trh. Nikto však o duálnom vzdelávaní nevie. Potrebujeme to spropagovať cez niekoho, kto je kreatívny, vtipný, fyzicky príťažlivý a má čísla na sociálnych. Dobre, dáte mi absolútnu kreatívnu voľnosť. A veľmi veľa peňazí. Dáme. Poďme na to. Praxuj, študuj, zarábaj. Mojduhal.sk. Takže kým pozornosť diváka nie je na bode mrazu. Duálne vzdelávanie je o tom, že stredoškolák nepraxuje na škole, ale priamo u zamestnávateľa. Čo ho jednak lepšie pripraví na povolanie, ktoré chce robiť, zvyšuje mu to šance, že po strednej sa hneď zamestná a okrem toho dostáva aj vreckové. Je to pre babi a chalanov z každého možného odvetvia. Gastro, priemysel, obchod, služby, bankovníctvo, poľnohospodárstvo, lesníctvo, stavebníctvo. Peťo, dá si dnes ráno lieky? Nie, som zabudol. A nie je to len o manuálnych prácach, mladí môžu praxovať naozaj kdekoľvek, od automobiliek až po banku. A práve jednu takúto prax si idem v tomto momente vyskúšať. Tipnite si, kam idem, a ak uhadnete, pošlem vám 100 eur bezhotovostne. Po A Močenok, po B Zemianský Vrbovok, alebo po C Banská Bystrica. Máte 5 sekúnd na rozmyslenie. Ak ste si tipli prvú možnosť, sklamem vás, v Močenku nie sme. Nie sme ani v Zemianskom Vrbovku. Vítajte v Prešove. Prešov, drahokam Šariša, metropola východu, rodisko Ivana Táslera. Cez Prešov prechádza 49. rovnobežka. A neďaleko tejto rovnobežky nájdete strednú odbornú školu gastronómie a obchodu, ktorej študenti využívajú duálne vzdelávanie. Nie však všetci. Stredná odborná škola gastronomia služieb je zapojená v duálnom systéme vzdelávania a žiakom ponúkame buď pri vypisovaní prihlášok buď duálne vzdelávanie alebo študovanie bez duálneho vzdelávania. Momentálne škola má 430 žiakov, kde je tak približne do 20 žiakov zapojených práve v tom duálnom vzdelávaní. No to je celkom málo. Najlepšie by bolo, keď to spropagoval niekto mladý, príťažlivý, koho by žiaci počúvali. Neboj sa, baby. A to som tu ja. Tak teda, aké máte odbory a špecializácie na vašej škole? Naša škola ponúka tieto odbory v duálnom vzdelávaní. A je to kuchár, čašník, dvojodbor cukrár, kuchár, obchodný pracovník, pracovník marketingu, mesiar. A novinkou je ešte biochemik, kde to rozdeľujeme na mliekarenskú výrobu a na výrobu piva a sladu v plzeňskom prastroji. Výhoda duálneho vzdelávania. Čašník, kuchár, cukrár, obchodník, marketér, mesiar, mliekar, pivovarník. Povolania to všetky zaujímavé, jedno z nich však u mňa zarezonovalo viac ako ostatné. Kilometrov od Prešova sa nachádza pivovar Šariš, patriaci pod plzeňský prazdroj. Šariš. Dobrý deň. Dobrý ja deň. Som Popluhar, veľmi ma teší. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj, ja som Peťo. Klaudia. Ahoj, Klaudia. Čau, ja som Peťo. Čau, Damian. Teraz sa ide do sladovne. Wow. Šteď to hezky voní. Toto je slad? Nie, to je ešte jačmeň. To je jačmeň. Okay. Jačmeň sa zmení na slad tým, že sa tam pridá nejaká látka, alebo... Nie. Tam nastávajú enzymatické procesy. My tam potrebujeme naštartovať ho tým, že dáme tomu jačmeňu voľkosť. Takže ideme teraz pozerať, že ako sa máča ideme ten jačmeň. Dobre. Máčanie jačmeňa, dámy a páni. Vo výťahu Peťku. Dobre. Nezasekne sa. Nie. Dobre. To ideme v štyria týmto? A tu je mačiareň. Čiže všetko to, čo je na povrchu, je nežiaduce. Tak toho je celkom dosť nežiaduceho. No pozrite, žena dovoza aj do koča, aj do sladovne. Žena, ktorá vie variť pivo toto, ja si už neviem predstaviť väčší raj.
Mohli by ste nám vysvetliť, čo konkrétne sa tu deje v tejto miestnosti vo fermentovni? To je fermentácia a tu vlastne pivo v týchto nádobách, čo sú cylindrokonické tanky, tak tu pivo kvasí. Odtiaľ to už je do plechoviek a do fľaši? Potom to ide na filtráciu. Na filtráciu ešte, áno, jasné. Filtrácie potom tiež vlastne do zásobných tankov, do BBT a z tých BBT potom vlastne na stačiareň už, či sudovú, fľašovú alebo plechovkovú. Okay. Poďme sa pozrieť na Klaudiu a Damiana, čo teraz robia, lebo začali už asi merať. Dva a pol. Dva a pol, dobre. Dva a pol čoho? 2,5 hmotnostných percent z kvasiteľného extraktu. OK. Zmeriam smedného mnícha a zoberiem si asi túto nádobku, akúkoľvek chcem. Ktorúkoľvek, áno, ale číslo 3, tak aby sa keďže je to tank číslo 3, tak áno, si zoberieme nádobku číslo 7. No a teraz sa trošku asi zacákam. Viac. Plno. Je to absolútna nádhera. Ja by som tam najradšej mal túto svoj gágor. Ideme sa pozrieť, či to má dostatok hmotnostných jednotiek na... Poďme. Takže 4,5 si musím zapamätať a zapísať to tam. 4,5 smedný mních. No. To znamená, že sme tu. No, tak to je v norme. Áno. Rodený talent na pivovarníctvo. Fermentáciu máme za sebou, ideme na ďalšie stanovisko a to je... Mne to tam nikdy nedrží. Nikdy. No, keďže v stačiarni, v stočiarni... Tančiarni, keďže v tančiarni je obrovský hluk, každý dostáva štuple do uši. Dúfam, že mi nevypadnú a neprasknú mi bubienky. To je úplná krása. Toto som vždy chcel vidieť. Toto som vždy chcel vidieť, takúto veľkovýrobu, jak sa plnia fľaše a etikety sa tam dávajú. Po máčaní a vyklíčení jačmeňa, sušení a varení sladu a následnej fermentácii piva je teda ďalším krokom stáčanie piva v stačiarni. Stáčacou linkou prejde 30 000 fľaš za hodinu. Fľaše prichádzajú z umývačky a s automatizovaným strojom je kontrolovaná ich čistota. Čisté fľaše sa naplnia pivom, uzavrú sa a následne prechádzajú cez kontrolný systém, ktorý kontroluje, či je vo fľaši správny objem zlatého moku. Naplnené fľaše potom prechádzajú do pasterizátora, kde sa pasterizujú, čiže tepelne sterilizujú. Po pasterizácii na fľaše nalepí etiketovačka prednú a zadnú etiketu. Pravidelne sa kontrolujú fľaše aj manuálne pomocou ocenenia kryštálovej krídle, teda kontrolky adjustáže. Postupne sa fľaše nakladajú do prepraviek. Ak prepravka nie je plná alebo je s nejakou fľašou problém, prístroj automaticky zastaví linku a počká na manuálne doplnenie fľaš od operátora. Na záver putujú prepravky do skladu a potom už len do gágora smedných ľudí. A úplne na záver ideme tá do laboratória. A ty si vždy mala rada chémiu, Klaudia? Vždy. Takže toto je pre teba práca snov? No. Tuto v labáku je ti lepšie ako tam na výrobe, že? Oveľa. Takže po takých 3 rokoch, keď ťa zaučia, tak tu vidíš svoje miesto v laboratóriu. Možno. No paráda. To je pecka, že niečo, čo máš rada, tak to aj budeš robiť. Tak to má byť. Preto ja robím YouTube. Čo sa teraz ide s týmto pivom robiť? Idú sa hľadať všetky živé veci, ktoré by tam mohli byť. Keďže predpokladáme, že tam toho nebude veľa, kvôli tomu to ide cez túto membránovú filtráciu, lebo rátame s tým, že máme veľa vzorky a málo alebo žiadne veci v nej. Čiže my chceme, aby tam bolo čo najmenej živých vecí v tom pive. V hotovom pive žiadne. Aha, lebo ja som mal včera 4 šariši a bol som veľmi živý potom. Ja som nikdy nebol dobrý z chémie, tak... Toto je biológia. To je biológia. Hľadáte tak tam je šanca, vec. Tam je šanca. Liek na ruky. No tak to všetko musí pokapať, čo tu je živé. Toto je petriomiska, čo čaká na mňa. Áno. Takže môžem už otvárať. Áno, už teraz áno. Všetko je v poriadku. Áno. Ale otvoril som to brilantne podľa mňa.
Na mňa treba jak na pomocnej škole. Prvý úspech dnešného dňa. A už som na to prišiel, ten mechanizmus, áno. Výborne. No. Nalievať viem. Tá pačka, spodná, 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 tá. Smerom dole, hore? Nie, hore. Zazneli tu všetky rôzne strany svetové. Takže keďže vidím mriežku, tak sťahujem. Uh-huh. Ja neviem robiť dve veci naraz, ale a... Myslím, že na jednotku s hviezdičkou. Na jednotku s hviezdičkou. No a toto už teda asi nebudeme používať, takže konečne by som si mohol... Nie. Nesmie sa. Nemôžem? Nie. Nemôžem? Nie. Ale som v Šariši. Áno, ale je zákaz. Prísny zákaz v laboratórii piť aj jesť. Aj tu aj občas fúkate? No. Áno? A už to môžem preložiť. Otočiť. A teraz takto to dám do toho termostatu? Dobre. Tie si tam podľa dní. Kde a toto sme neoznačili, lebo ako náhle odídem, tak to vyhodíte. Áno. Ja vám ďakujem veľmi pekne za dnešnú spoluprácu a prajem vám všetko dobré v osobnom aj kariérnom živote a nech vás to naďalej baví. Čaute. Ahoj. Nič ste nepil, Tefán. Nič som nepil. No. Jedno orešanské. 14, 36. Ty Peťa, čo keď fúkneš? No? Ak by som nafúkal? No. Za rok máte zako vstupu do pivovaru, automaticky. Budete fúkať, kým bude pískať. Áno. Dobre. Analýza. 1,20, tak to je v Prešovskom kraji dobré ešte. Na kameru vidieť, že... Nula. Čo dodať na záver? Možno fakt, že Dual je super nielen pre žiakov, ale aj pre zamestnávateľov. Príde im do podniku nová mladá krv, môžu si ju vyškoliť podľa vlastných predstav a vyhnúť sa prestarnutiu zamestnancov. No a mne neostáva nič iné, ako sa vám poďakovať za pozornosť a vychutnať si finálny výsledný produkt nielen zamestnancov tohto pivovaru, ale aj Dualistov. Môj Dual.sk. Thank you.